Julian Harvey. Sympatický čávo, čo povieš? Teda aspoň do tej sekundy, kým ti o ňom nepoviem trošku viac. Príbeh, ktorý v tebe vyvolá emočný rollercoaster. Urob si pohodlie a poďme na to. Písal sa rok 1961, keď grécky námorník Nikolaus pozoroval niečo na bahamských vodách. Plavili sa na otvorenom mori, doslova v strede ničoho, keď zrazu uvideli v diaľke teleso, ktoré bolo priveľké na to, aby to bol konár, ale primalé na to, aby to bola jachta. No a keď Nikolaus aj s posádkou priplávali bližšie k tomuto neidentifikovateľnému telesu, nevychádzali z údivu. Pred nimi sa plavilo 11-ročné dievčatko na nafukovačke. Už na prvý pohľad bola dehydrovaná, vysilená a doslova mlela z posledného. Táto snímka bola fotená jedným členom posádky tesne predtým, ako ju vytiahli na palubu. Doslova v tej sekunde, ako ju dostali na loď, dievčatko odpadlo od vysilenia a začalo jej zlyhávať srdce. Predstavujem vám Terry Jo Duperrault, 11-ročné dievčatko, ktoré dostalo prezývku sirota uprostred mora. No a hoci už tento príbeh je hrozostrašný sám o sebe, to, čo tomuto celému predchádzalo, to je... wow. Stalo sa to takto. Arthur Duperrault bol prominentný lekár, pochádzal z Wisconsinu, sebe a svojej rodine zaplatil luxusnú plavbu na jachte Bluebell. Bavíme sa o 5-člennej rodine, Arthur, jeho manželka a 3 deti. Ich trip začal na Floride, mali sa plaviť cez Bahamy, urobiť kolečko a vrátiť sa naspäť. Kapitánom plavidla mal byť tento týpek, Julian Harvey. Predtým pôsobil ako pilot vo vojne, takže vzbudzoval istú dôveru a ľudia ho mali tak trošku za hrdinu. Julian súhlasil, avšak pod podmienkou, že môže ísť aj jeho manželka. Arthur súhlasil a tak sa spoločne vydali na cestu. Prvé 4 dni boli bezproblémové, rodiny sa smiali, kúpali, zabávali. Avšak to, čo sa odohrávalo v hlave Juliana, to už taká idylka nebola. Julian mal finančné problémy, s ktorými sa nedokázal vysporiadať. A tak si vymyslel plán. Pár mesiacov pred plavbou uzavreli na jeho manželku životné poistenie. Bavíme sa o $20,000, čo bol na tú dobu celkom slušný peniaz. Čo malo nasledovať, už asi tušíte. A teraz sa dostávame k 5. dňu plavby. Jachta sa nachádzala už v bahamských vodách, keď Arthur zrazu započul výkrik z vedľajšej kabinky. Keď Arthur behol do kabinky, uvidel tam stáť Juliana. V ruke mal zakrvavený nôž a pod ním ležala jeho manželka, ktorá bola dobodaná a uškrtená. Julian v tej sekunde napadol Arthura. Dobodal ho a bodal ho dovtedy, kým Arthur nepadol na zem. Potom bežal za Arthurovou manželkou, ktorú taktiež dobodal. 14-ročný Brian a 7-ročný René započuli krik ich matky. Bežali jej na pomoc, no Julian sa pustil aj do nich. Jedného uškrtil, druhého dobodal. Ale musím povedať, že chlapci boli naozaj odvážni, avšak šancu nemali. Kým sa na palube odohrávali tieto jatky, Terry Jo bola v podpalubi. Hrala sa s bábikami, keď započula krik. Vyšla hore po schodoch, pred sebou uvidela svojich 2 bratov a matku v kaluži krvi. Julian pozrel na ňu a poslal ju naspäť do podpalubia. Postaral sa o to, aby sa plavidlo začalo potápať, záchranný čln spustil do vody a v tomto bode Julian opúšťa potápajúcu sa loď. 11-ročná Terry Jo bola v tomto čase v podpalubí. A hoci sa bála výsť von, voda v podpalubí stúpala takým tempom, že jej bolo jasné, že tam nemôže ostať. Vybehla na palubu a všimla si, že loď sa potápa. Na druhom konci jachty uvidela nafukovacie koleso. Dala si ho pod pazuchu a skočila do vody. A teraz pozor, na tomto nafukovacom kolese strávila 84 hodín bez jedla, bez pitia, na pražiacom slnku, ktoré bolo striedané absolútnou tmou. Vie si predstaviť ten pocit plaviť sa v strede mora na nafukovačke v strede noci, keď nevidíš ani po špičku svojho nosa, lebo ja si presne tak predstavujem stelesnenie nočnej mory. Po 84 hodinách bolo dievčatko úplnou náhodou nájdené. A ďalej to už poznáš. Terry Jo bola okamžite prevezená do nemocnice. Lekárom sa ju podarilo zachrániť a po pár týždňoch je schopná vyrozprávať svoj príbeh. Julianovi jeho príbeh o tragickej nehode a potápajúcej sa lodi samozrejme každý uveril a keď zistil, že malé dievčatko prežilo, tak sa na kompletku zosypal. A ešte v ten večer sa obesil v moteli, v ktorom bol ubytovaný. Proste totálny slaboch. Ak ťa tento príbeh zaujal, naťukaj si do Google Sea Orphan. Nájdeš tam kopu dokumentov o tomto prípade. Príjemné pozeranie, dúfam sa vám tento diel páčil a vidíme sa o pár dní. Čau.